Ahoj, dnes sa spolu pozrieme na niečo, čo chce každý. Šťastie a radosť. A ja ti to poviem tak, aby tomu rozumelo aj malé dieťa, ale aby to stále bolo pravdivé aj pre dospelých. Šťastie a radosť nie je to isté. Radosť je často rýchla, je to ako iskra. Napríklad dostaneš dobrú správu, zasmeješ sa, dáš si dobré jedlo, niekto ťa obíme a zrazu cítiš, jej, to je radosť. Šťastie je pomalšie, je ako teplý oheň v krbe. Nie je to jeden výbuch, je to pocit, že tvoj život má smer, že žiješ niečo, čo dáva zmysel. Prečo veľa ľudí nie je šťastných, aj keď majú všetko? Teraz pozor, toto je dôležité. Môžeš mať peniaze, veci, jedlo, pohodlie a veľa možností a aj tak môžeš vnútri cítiť prázdno. To prázdno je ako keď máš krásnu hračku, ale nevieš, čo sa s ňou hrá, tak ťa prestane baviť. A presne toto popísal Viktor Frankl. On hovoril, že človek má vnútri jednu hlavnú túžbu. Nielen túžbu po sladkostiach, ani len túžbu byť šéf, ale túžbu po zmysle. Zmysel znamená, prečo to robím? Prečo ráno vstávam? Na čom mi tak naozaj záleží? Keď zmysel chýba, vznikne niečo, čo sa volá existenciálne vákuum. To je ťažké slovo, tak ti ho vysvetlím. Existenciálne vákuum to je veľká vnútorná prázdna bublina. Ako keď vnútri cítiš, neviem, na čo tu som. Čo ľudia robia, keď majú vnútri prázdno? Keď má človek vnútri prázdno, často to nechce cítiť, tak to začne zapchávať. A robí to troma hlavnými spôsobmi. Prvé je depresia, keď nič ťa neteší a všetko je ťažké, ako keby ti niekto znížil batériu v tele. Agresia je, keď si nahnevaný a chceš bojovať, niekedy aj bez dôvodu. Je to ako keď máš vnútri bolesť a vyletí to von. Závislosť je, keď potrebuješ niečo stále dookola, aby si necítil prázdno. Môže to byť alkohol, drogy, ale aj mobil, hry, pornografia alebo nekonečné scrollovanie. To všetko sú náplaste. Chvíľku držia, ale ránu nevyliečia. Cynizmus, čo to je? Teraz to slovo, ktoré si spomenul, cynizmus. Cynizmus znamená, že človek, čo hovorí alebo cíti, aj tak nič nemá zmysel. Všetci klamú, dobro neexistuje. Nemá cenu žiť, alebo nemá cenu sa snažiť. Je to ako keď sa dieťa popáli, potom povie, ja už nikdy nebudem variť. Variť je hlúpe. Cynizmus je často ochrana, je to brnenie a pod tým brnením býva strach alebo sklamanie. Čiže cynický človek často nie je zlý, je len unavený. Prečo sa to deje? Deje sa to celej spoločnosti. Toto je zaujímavé. Nie je to len o jednotlivcoch. Aj celé civilizácie v dejinách mali obdobia, keď boli ľudia unavení a prázdni. Už dávno si my si hovorili o stave, ktorá sa volala acédia. To je ťažké slovo, ale jednoducho, keď sa nič nebaví, nič sa ti nechce a aj dobré veci ti prídu odporné. Je to démon poludnia, tak to volali, lebo keď prichádzal uprostred dňa, keď mali pracovať a modliť sa. Potom prišiel sociológ Durkheim a hovoril o anomii. Zas vysvetlím. Anomia je, keď sa rozpadnú pravidlá a ľudia nevedia, čo je normálne, ako keď v škole zrazu zmiznú pravidlá. Každý robí, čo chce a zrazu je chaos. A v chaose sa ľudia boja a sú zmetení. A v modernom svete sa objavilo niečo ako tanking, ležanie na plocho. To je, keď mladí povedia, ja už nebudem behať v pretekoch, ktoré nemajú zmysel. Nie je to len lenivosť, je to často protest. Nevidím férovosť, nevidím budúcnosť, nevidím zmysel. Tak kde je cesta ku šťastiu? A teraz najdôležitejšia časť. Frankl povedal niečo veľmi jednoduché, ale silné. Nie je hlavná otázka, čo mi dá život, ale čo odo mňa život chce. Inak povedané, šťastie nevzniká len z toho, že dostávaš, ale aj z toho, že dávaš. Nie peniaze, nie lajky, nie obdiv. Ale keď robíš niečo, čo má zmysel, a zmysel často vzniká z troch vecí. Tvorím niečo dobré, môže to byť práca, umenie, projekt, pomoc. Druhá, milujem niekoho a som v spojení, rodina, priatelia, komunita, vzťahy. Tretia, viem viesť bolesťou a nezlomiť sa. Toto je ťažké, ale pravdivé. Šťastie nie je život bez bolesti. Šťastie je život, kde aj bolesť má význam. Šťastie v ťažkých obdobiach. Keď príde ťažké obdobie, ľudia často povedia, nemôžem byť šťastný. A ja ti poviem, môžeš mať v sebe malú radosť aj v ťažkom čase. Nie takú, že sa tváriš, že všetko je super, ale takú, že si povieš, dnes to bolo ťažké, ale ja som spravil jednu malú dobrú vec. Šťastie v ťažkom období vyzerá takto. Mám jeden malý krok dopredu. Mám jednu osobu, ktorá ma drží. Mám jednu vec, na ktorej mi záleží. Mám jeden dôvod nevzdať sa. To je odolnosť. Odolnosť znamená nepuknúť, keď to bolí.
Moderné pasce, ktoré kradnú šťastie. Dnes máme nové pasce. Nekonečné porovnávanie, sociálne siete ti ukazujú najkrajšie kúsky životov. A ty si potom myslíš, že život je horší, ale to je klam. Fragmentovaná pozornosť, to znamená, to je sústredenie roztrhané na kúsky. Notifikácia sem, video tam, správa hen a potom nevieš sa hlboko ponoriť do života. Konzum je, keď si myslíš, že šťastie kúpiš. Na chvíľku to funguje, ale rýchlo vyprchá. Ak chceš šťastie, predstav si kruhy. Kruh 1, telo, spánok, pohyb, jedlo, slnko, voda. Bez tela šťastie neudržíš. Kruh 2, vzťahy. Aspoň jeden človek, ktorým si úprimný, aspoň jeden rozhovor denní, ktorý nie je len čo je dnes nové. Kruh 3, zmysel. Jedna vec, ktorá je väčšia než ty, niečo, čo má hodnotu aj zajtra. Keď tieto 3 kruhy držia, šťastie má kde bývať. Denný protokol pre 6-ročného aj dospelého a je to veľmi jednoduché. Ráno, čo je jedna dobrá vec, ktorú dnes spravím? Počas dňa, koho dnes podporím? Večer, čo sa mi dnes podarilo, aj keby to bolo malé? A keď príde cynizmus, teda to brnenie, tak spýtaj sa, čo ma sklamalo? Čoho sa bojím? Kde mi chýba zmysel? Nie, aby si sa trápil, ale aby si sa vrátil späť k pravde. A teda, šťastie nie je len smiech, nie je to ani trvalý úsmev. Šťastie je, keď cítiš spojenie, cítiš zmysel a cítiš, že aj keď to je ťažké, ty ideš ďalej. Radosť je iskra, šťastie je oheň. A ten oheň sa dá zakladať každý deň malými kúskami. Držím ti v tom palce.